Tak ja idem nahrávať. Dobrý deň, milé deti. Teda ahojte. Dám si okuliare ako sova. A prečítam vám príbeh. Kapitolu číslo 8. Ktorá má názov Deň prozieb. Sebecký, márnivý a krutý. Sebecký, márnivý a krutý. Napísala to pani spisovateľka, ktorá sa volá Rowlingová. Kto vie, čo ešte napísala? Na čom ideme čítať? Deň prozieb. To je to také príbehy, ktoré deti môžu kresliť. Dobre, prečítam ti. Tie slova, teda sebecký, márnivý a krutý, sebecký, márnivý a krutý. Tie slova sa kráľovi ozývali v hlave, keď si natiahol nočnú čiapočku. To predsa nemôže byť pravda, alebo áno? Ugo dlho nemohol zaspať a keď sa ráno zobudil, cítil sa ešte horšie. Rozhodol sa teda urobiť niečo láskavé a ako prvému zišlo na um, že by mal odmeniť syna majora Bodrého za to, že ho obhajoval pred tým bezočivým dievčaťom. Zobral teda malý medailón, ktorý zvyčajne visel na hrku jeho obľúbeného loveckého psa, požiadal slúžku, aby cez deň previekla stužku a dal si zavolať Bodrých do paláca. Bert, ktorého mama vytiahla z vyučovania a rýchlo ho navliekla do modrého zamatového obleku v kráľovej prítomnosti celkom onemel, čo sa Ugovi páčilo a hodnú chvíľu sa chlapcovi vľúdne prihováral. Duši, tichučko, dobre. Duška, duši, že tichučko, prosím, ďakujem. Zatiaľ, čo sa chlapcovi v lune prihováral, zatiaľ, čo otec a mama Bodri išli prasknúť od pýchy na svojho syna. Napokon sa Bert vrátil do školy s malou zlatou medailou na krku a Šaňo Šváb, ktorý mu zvyčajne najviac ubližoval, popoludní na ihrisku z toho urobil veľké halo. Hanka nepovedala vôbec nič a keď Bert zachytil jej pohľad, celý očervenil a cítil sa nepríjemne a tak zastrčil medailu pod košeľu, aby ju nebolo vidieť. No kráľ ešte stále nebol spokojný. Stále ho v žalúdku ťažil nepríjemný pocit a ani v ten večer nemohol zaspať. Keď sa ráno zobudil, spomenul si, že je deň prozieb. Deň prozieb bol špeciálny deň, ktorý sa konal raz do roka a v ten deň poddaní mohli ísť na audienciu ku kráľovi. Prirodzene kráľovi poradcovia týchto ľudí starostlivo preverovali, aby ich pustili pred panovníka. Ugo nikdy nejaké veľké problémy neriešil. Prijímal ľudí, ktorých problém sa dal vyriešiť hrstkou zlatiek a láskavým slovom, napríklad rolníka, ktorému sa polámal pluch, alebo starenku, ktorej zomrela mačka. Ugo sa tešil na deň prozieb. Bola to príležitosť, aby sa vyobliekal do svojich najkrajších šiat a veľmi ho dojímalo, keď videl, ako veľa znamená pre obyčajných obyvateľov blahobytie. Po raňajkách ho čakali obliekači s novým oblečením, ktoré si objednal minulý mesiac. Biele saténové pantalóny a kabátec so zlatými a perleťovými gombíkmi. Plášť lemovaný hermelínom so šarlátovou počívkou a biele saténové topánky so zlatými a perleťovými sponami. Komorník už držal zlatú kulmu, aby mu nakrútil fúzy a páža stalo pripravené s niekoľkými prsteňmi a drahokanmi na zamatovom vankúši, aby si z nich Ugo mohol vybrať. Odneste všetko preč, nechcem to, nahnevane zvolal kráľ Ugo a odháňal obliekačov, ktorí mu predložili oblečenie na schválenie. Obliekači zmeraveli. Neboli si istí, či dobre počuli. Král sa veľmi zaujímal, ako pokračuje šitie jeho obleku a sám si vyžiadal tú šarlatovú počívku a parádne spony. Povedal som, odneste to všetko preč. Zavrčal, keď sa nikto nepohol. Prineste mi niečo obyčajné. Prineste mi oblek, ktorý som mal na otcovom pohrebe. Necíti sa vaša výsosť dobre? Spýtal sa jeho komorník. Keď sa ohromení obliekači uklonili a ponáhľali sa preč aj s bielým oblekom a blesku rýchle sa vrátili s čiernym. Cítim sa dobre, odsekol Ugo, ale som už nie nejaký zahalčivý fičúr. Navliekol si čierny oblek a hoci bol najobyčajnejší, čo mal, aj tak bol parádny, lebo na manžetách a na golieri mal strieborný lem a zdobili ho onyxové a diamantové gombíky. Potom komorníka znova prekvapil, lebo mu dovolil nakrútiť iba končeky fúzov a nakoniec jeho i páža s prsteňmi poslal preč. Tak, po
pomyslel si Ugo a obzrel sa v zrkadle. Ako by ma niekto mohol nazývať márnivým, čierna mi očividne vôbec nepristane. Ugo bol tak nezvyčajne rýchlo oblečený, že lorda Lampeda, ktorý donútil jedného z kráľových sluhov, aby mu čistil uši, a lorda Mľaskota, ktorý sa načgával lordovými lahôdkami, čo si rozkázal doniesť z kuchyne, to zaskočilo. Vybehli zo svojich spálni a náhlivo si cestou navliekli vesty a skoro sa potkli, lebo v behu sa obúvali. Počúvajte, vyleniuci, kričal kráľ Ugo, keď lordi utekali za ním po chodbe. Ľudia čakajú na moju pomoc. Ponáhľal by sa sebecký král na stretnutie s ľuďmi, ktorí od neho očakávajú láskavosť, pomyslel si Ugo. Nie, neponáhľal. Ugovi radcovia boli šokovaní, keď uvideli, že král prišiel včas a ešte si jej obliekol nezvyčajne jednoduchý odev. Vlastne hlavný radca Fiškal sa pri úklone pochvalne usmieval. Vaša vysosť prišla zavčasu, povedal. Ľudia sa potešia, už od svítania stoja v rade. Uveďte ich dnu, Fiškal, prikázal kráľ, usadil sa na trón a kývol Lampedovi a Mľaskotovi, aby sa posadili z oboch strán vedľa neho. Dvere sa otvorili a jeden za druhým prichádzali prosebníci. Ugovi poddaní často stratili reč, keď sa ocitli z očí voči skutočnému živému kráľovi, ktorého obrazy viseli na radniciach. Niektorí sa začali chichotať alebo zabudli, prečo prišli, a zo dvaja dokonca zamdleli. Ugo bol v ten deň zvlášť milostivý a každá prosba sa skončila odovzdaním niekoľkých zlatiek, požehnaním bábetka alebo dovolil starenke, aby mu pobuskala ruku. No, aj keď sa dnes usmieval a rozdával zlatky a sľuby, stále sa mu v hlave ozývali slová Hanky Hrdličkovej. Sebecký, márnivý a krutý. Chcel urobiť niečo mimoriadne, aby dokázal, aký je úžasný človek, aby všetci videli, že je pripravený obetovať sa pre iných. Každý kráľ v deň prosieb rozdával zlatky a preukazoval drobné láskavosti. Ugo chcel urobiť niečo také veľkolepé, že by sa o tom hovorilo po stáročia. A do dejín sa človek nezapíše tým, že nejakému záhradníkovi zaplatil nový klobúk. Lordi po bokoch kráľa už sa už začali nudiť. Radšej by sa povaľovali vo svojich izbách až do obeda, než tu sedeli a počúvali sedliakov, ktorí rozprávajú o svojich bezvýznamných problémoch. Po niekoľkých hodinách, keď z trónnej siene konečne vyšiel aj posledný prosebník a Mľaskotovi už dobrú hodinu škvrkalo v žalúdku, s povzdychom úľavy sa zodvihol z kresla. Obed! Zvolal. Ale práve vtedy, keď už stráž zatvárali dvere, bolo počuť nejaké ťahanice a dvere sa znova rozleteli. No, ďalej vám to neprečítam, lebo to už je potom ďalšia kapitola, ktorá je 9. a volá sa Pastierov príbeh. Tak, teraz môžete kresliť to, čo ste počuli v rozprávke a sledovať ikabopríbeh.sk, lebo tam sa dozviete všetko, čo potrebujete. Aby som teda doplnila, tak tieto príbehy, tieto jednotlivé kapitoly napísala spisovateľka, ktorá sa volá pani Rowlingová, a ona napísala aj Harryho Pottera. No, moje deti konečne zbystrili, tak si ideme urobiť kávu bezkofejnovú. Ahojte!